Ak na vašu šindľovú strechu plánujete nainštalovať fotovoltaické panely, určite nezabudnite použiť ten správny držiak konštrukcie. Na trhu môžete nájsť niekoľko typov takýchto držiakov, ale nie všetky sú vhodné k asfaltovým šindľom. Napríklad takýto držiak je už veľmi ťažko namontovať do existujúcej šindľovej strechy kvôli tomu, že skrutky musia byť prekryté asfaltovým šindľom a navyše držiak je dosť hrubý a šindel by nám odstával. Konkrétne na tejto streche je takýto držiak namontovaný cez pohľadovú vrchnú časť šindľa, čo je nesprávne. Tak a teraz v ruke držím IKO solárny držiak, ktorý pozostáva z troch častí, a to je kombiskrutka s gumovým tiesnením, adaptéra a takéhoto oplechovania, ktoré má zo spodnej časti takisto gumové tiesnenie, a tieto tiesnenia nám zabezpečia, že žiadna voda sa nám k skrutke nedostane. Tento držiak namontujete rýchlo do hociktorej šindľovej strechy, a to tak, že oplechovanie jednoducho zasuniete pod šindel a kombiskrutku s adaptérom ukotvíte do krokvy nosnej konštrukcie strechy. Chcem vás upozorniť, že len samotná kombiskrutka nestačí, lebo by vám padla celková záruka na vašu šindľovú strechu. Presný inštalačný postup si môžete pozrieť v našom ďalšom videu alebo na našej webovej stránke www.iko.eu.